Myslím si, že je veľmi dôležité po tlačovej konferencii alebo tlačovej reakcii policajného prezidenta, aby sme ešte raz zhrnuli fakty. Vieme, že je tu celonárodné vyšetrovanie tisíckov policajtov a zastrašovanie ľudí, ktorí boli ochotní podporiť 99% a podpísali petíciu. Vieme, že policajti idú od dverí k dverám od 6 rána do 11 v noci a volajú ľudí na policajnú stanicu, chodia za ich susedmi a chodia za nimi do práce a za ich kolegami. Vieme, že ľudia sa boja. My im to nevyčítame a je to úplne normálne, čo majú povedať, keď polícia zaklope na ich dvere po 10. večer a pýta sa ich na nejaké stanovisko neskoro v noci. A posledné, je dôležité si uvedomiť, že toto je podstatne dôležitejšie, to, čo sa tu deje dneska, je podstatne dôležitejšie ako voľby 2012. Je to dôležitejšie ako to, či sa strana 99% dostane do parlamentu alebo nie, alebo či sa ktorákoľvek iná parlamentná strana dostane do parlamentu alebo nie, pretože to, čo sa tu deje, je politický hon na čarodejnice, aký tu nebol od komunizmu. Teraz na chvíľku aspoň pár vied k reakcii pána policajného prezidenta. Bol som prekvapený, keď povedal, že toto nie je politické. Celonárodné vyšetrovanie jedinej opozičnej politickej strany, ktorej podpora sa kontinuálne zvyšuje a má dnes dosť hlasov, aby vošla do parlamentu. Strana, ktorá je jediná za bezpodmienečné vyšetrenie gorily a odpolitizovanie štátu, odpolitizovanie polície, ktoré kontinuálne hlásame, že na tomto budeme trvať. Vyšetrovanie na tejto úrovni, to znamená tisícka policajtov po celom Slovensku od rána do noci, pred voľbami, ktoré sú za dnes, čo to je, za 10 dní? 10 dní pred voľbami. On nám chce naozaj nahovoriť, že toto nie je politické? Toto je čisto politické. Neverím, že jediný človek, ktorý videl vystúpenie policajného prezidenta Spišiaka, mu verí, že toto nie je politické. Chcel by som, aby ste vy, a teda ja, povedali pánovi Spišiakovi, alebo dali pánovi Spišiakovi niekoľko otázok. Pán Spišiak hovorí, že toto je štandardná vec. Aké iné celonárodné vyšetrovanie môže pomenovať, ktoré ide proti politickej skupine, ktorá sa postavila proti organizovanej kriminalite najvyšších vládnych a politických činiteľov v tomto štáte a štátnej korupcii? Nech nejaké menuje. Aké iné policajné akcie má dneska alebo mala polícia, ktoré zahŕňajú ísť od dverí k dverám po 10. večer a pri ktorých robia policajti nátlaky na ľudí kvôli podpisu na nejakej petícii? Prosím, žiadajte ho pomenovať tieto ostatné akcie, keďže zjavne pán policajný prezident Spišiak tvrdí, že toto je úplne štandardný postup. A z akého titulu, keď on sám povedal, že on je ten, ktorý nariadil a riadi túto akciu, z akého titulu robí pán policajný prezident zákon v tomto štáte? Policajti obchádzajú ľudí a nútia ich, aby sa nielenže vyjadrili, ale aby sa opätovne podpísali na akýsi formulár. Odkedy policajný prezident vytvára volebný zákon alebo pravidlá pred voľbami? To predsa je branie tak zákona ako politiky do vlastných rúk. Ak pán Spišiak chce robiť politiku, nech kandiduje za politickú stranu. Chcel by som povedať, že minimálne ešte jedna otázka na pána Spišiaka je, že ak sám nariadil toto vyšetrovanie, nie je náhodou toto vyšetrovanie motivované našim tvrdým postupom proti kauze Gorila? Vraciame sa do nebezpečných časov. Pán Spišiak použil políciu, aby zahrala politickú hru 10 dní pred voľbami. Hovorí o tom, že my by sme mali byť poškodení a hovorí o dôvode, prečo toto vyšetrovanie začalo. A jeho odôvodnenie tohto vyšetrovania je, ľudia by mali vedieť.
To nie je policajné vyšetrovanie. Účelom policajného vyšetrovania je dospieť k záveru a toto vyšetrovanie predsa vyzerá úplne inak. 1000 policajtov chodí po Slovensku, ale keďže pán Spišiak povedal, že poškodená zatiaľ je strana 99%, nikto sa zatiaľ nepýtal žiadneho predstaviteľa strany 99% a pokiaľ viem ani žiadneho človeka, ktorý zbieral podpisy na to, že aké je napríklad naše stanovisko 99%. Ale rozbehol akciu tisícky policajtov po celom Slovensku, aby preverili 15 000 podpisov. Hovorí, že je to na základe podania akejsi pani jej vyjadrenia pred notárom, že ona takéto podpisy falšovala. Znamená to, že dneska je obvinená, začalo sa proti nej trestné stíhanie? A ak nie, prečo? Koľkokrát pán prezident Spišiak na tlačovej konferencii cituje z vyšetrovacieho spisu? Lebo pán Spišiak si dovolil zacitovať vetu alebo vyjadrenie svedka alebo obvineného z vyšetrovacieho spisu, na ktorom hovorí, že robia. Toto koľkokrát urobil v súvislosti s akoukoľvek politickou aktivitou v tomto štáte opozičnej politickej strany. Možno, že ďalšia relevantná otázka je, že kto ho inštruoval k tomu, aby vyšetrovanie gorily počas jeho prezidentovania bolo 2 alebo 3 krát zastavené. Dneska sa vyšetruje gorila kvôli tomu, že bola na internete a že vznikol verejný tlak na vyšetrenie gorily a v nejakom momente sa touto témou začal zaoberať a vytvárať tlak minister vnútra. Predtým, keď to bola čisto policajná vec, bola niekoľkokrát zastavená. Ak teda pán Spišiak hovorí, že toto nebola, že toto je jeho akcia a nebol teda inštruovaný od politického predstaviteľa, tak kým bol inštruovaný? Na záver, myslím si, že je úplne správne, aby táto kauza vyšetrená bola, aby bola vyšetrená správnym spôsobom. To znamená dôsledne, podpis za podpisom, tak ako to má byť, aby boli vyšetrení všetci ľudia a aby potom na záver tohto vyšetrovania bola informovaná verejnosť. A nie pár dní pred voľbami, teda 10 dní pred voľbami, za 3 dní, narýchlo, po nociach, pod nátlakom získavané stanoviska ľudí, ktoré sa nejakým spôsobom za pár dní zhrnú a urobí sa z toho politické vystúpenie na tlačovej konferencii. Kam toto sleduje? Čo je koncovka, ktorú sleduje pán policajný prezident Spišiak niekoľko dní pred voľbami? Vraciame sa do nebezpečných čias, ktoré sme tu mali pred 89., kedy policajti búchali na dvere alebo klopali na dvere, pýtali sa otázky a zastrašovali ľudí. Myslím si, že za našich čias asi posledne zaplietol alebo zatiahol štátne zložky do volebného boja pán Lexa ako šéf SIS a myslím si, že dneska to urobil pán prezident Spišiak. Je otázka, že na koho pokyn. A na túto otázku my chceme odpoveď. Vyzývame pána Spišiaka, aby zastavil takýto hon na čarodejnice, ktorý má jasný, žiadaný výsledok od neho a jasný smer politického zneužitia pár dní pred voľbami a aby teda umožnil naozaj hĺbkové vyšetrenie tejto kauzy tak, ako to má polícia urobiť a nie ako politická zakázka. Ďakujem veľmi pekne. Otázky? Nech sa páči. Klimečná plus 1 nie. Chcem sa opýtať, pán Weiss, vy teda nemáte záujem, či najskôr vedieť, koľko z podpisov na vašich hárkoch bol falošných, hoci to bude aj do volieb? Takýmto spôsobom získaná informácia, ako my vieme, a na našej tlačovej konferencii pred 3 hodinami sme dávali príklady, nielen príklady, ale teda konkrétne sme citovali ľudí, ktorí nám volali, akým spôsobom je táto informácia zabezpečovaná. A koľkokrát ľudia povedali, že podpísal som sa, ale viete, policii som to nepovedal, kopali mi o 10. večer. Takže takáto získaná informácia, o takto získanú informáciu naozaj nemám záujem. Mám záujem o hĺbkové vyšetrenie, tak ako to má byť, a
aby boli potvrdené alebo vyvrátené tie podpisy. Nie nátlaková akcia na 15 000 ľudí za 3 dní, aby došlo sa k nejakému výsledku, ktorý teda je absolútne pochybný. A akým spôsobom by to teda podľa vás mali riešiť, aby to čo najrýchlejšie zabezpečili? V prvom rade oni hovoria, že majú svedka, ktorý hovorí, že falšoval tie podpisy. Áno? Takže vedia sa ho presne spýtať, kto vás inštruoval, za kým máme ísť, prečo sa to dialo. Vedia vyšetrovať celú túto líniu vyšetrovania, kto zbieral podpisy, kto to organizoval. Na to nemusia ísť za 15 000 ľuďmi. Hlavne, keď pán Spišiak veľmi jasne povedal, že toto nie je, tento právny dôsledok tohto vyšetrovania nie je s dopadom na voľby alebo na postavenie strany 99% v parlamentných voľbách. Takže prečo 15 000 podpisov okrem nejakého vyhlásenia o pár dní, že tak táto strana má toľko alebo toľko nemala a toľko mala? To vyšetrovanie sa predsa dá viesť úplne štandardne. Vedia, koho majú osloviť, vedia, koho majú vypočuť a je to úplne konkrétne. Neoslovili poškodeného, teda podľa nich. Ja viem povedať, že neoslovili poškodeného a zdá sa, že nevyšetrujú ani tých ľudí, ktorých tí ľudia ukázali, že tak od týchto sme mali zákazku, alebo s týmito sme komunikovali, alebo títo nám to zadali, títo to vyzbierali. Nie. Zoberme 1000 policajtov a prejdime 15 000 ľudí krížom cez Slovensko, aby sme niečo akože zadokumentovali a spočítali. Ako viete, že v súvislosti s týmto obchádzaním policajtov po ľuďoch, ktorí sú na hárkoch, neprebieha iné vyšetrovanie, kde sú vypočutí svedkovia, treba aj tá pani, ktorá je spomínaná pánom Spišiakom, ktorá teda dávala podnet? V prvom rade, pán Spišiak mal tlačovú konferenciu, citoval zo spisu, ale o tom tu sa nezmienil. Áno. Po druhé, aj keby to náhodou tak bolo, aký je teda účel tých 15 000 do volieb prejsť takýmto spôsobom? Lebo to neskvalitní to vyšetrovanie. Poriadku. A on sa jasne vyjadril, toto nie je na kvantizáciu, to je, aby ľudia vedeli. Čiže cieľom tohto vyšetrenia, aby ľudia vedeli. To teda nie je cieľ vyšetrovania. Ešte raz sa opýtam, pre vás nie je dôležité, vy to nechcete vedieť, koľko z tých podpisov na vašich hárkoch, ktoré prispeli k tomu, aby bola zaregistrovaná vaša strana oficiálne, koľko z nich sú falošné, koľko z nich sú práve? Pre vás to nie je relevantná informácia, ktorú potrebujete vedieť čo najskôr? My to chceme veľmi vedieť. My to chceme o mnoho viac vedieť ako pán Spišiak, ale takto sa to nedozvieme. A čo sa zmení, keď to budete vidieť až po voľbách pre nás? Čo to pre vás bude znamenať? Keď sa zastaví dnes policajné šikanovanie a tento hon na čarodejnice, ktorý sa, pán Spišiak hovorí, že včera, on sa nezačal včera, klamal. Keď sa tento hon na čarodejnice zastaví a vyšetrí sa tie podpisy, podpis za podpisom, tak ako to má byť vyšetrené, nezávislou agentúrou, s pomocou grafológov. Ja som ochotný vzdať sa poslaneckého mandátu, pokiaľ sa 99% dostane do parlamentu, pokiaľ takýmto spôsobom sa vyšetrí dôkladne každý jeden podpis a zastaví sa takýto hon na čarodejnice, ktorý tu dneska beží. A vyzývam ho, aby ho zastavil. Podľa našich informácií to vyzerá dosť zle, že dosť veľa tých podpisov je falošný. Prečo si myslíte, že tí ľudia tvrdia policajtom, alebo teda pán Spišiak tvrdí, že tí ľudia tvrdia policajtom, že nikdy nič nepodpisovali? Čo by z toho tí ľudia mali? Nie, preto sme odovzdávali 15 000 podpisov, zákon vyžaduje 10 000, to znamená, že kvantitatívne sme sa ešte ani nepriblížili k nejakému číslu, ktoré by bolo relevantné. A ja nehovorím, že tí ľudia klamú. Je pravda, že veľa ľudí povedalo, no keď mi zazvonila polícia a povedali mi, že viete, prešetrujeme nejaký podvod 99%, podpísali ste niečo? Tak samozrejme povedali sme, že nie. Nikto nechce najbližších pár mesiacov a rokov chodiť po polícii a po súdoch a byť zaviazaný takouto otravou s tým, že vlastne len podpísal nejakú petíciu na ulici. My takisto vieme, že boli rozosielané SMS-ky, ktoré spomínal pán doktor Vačok, ktoré vlastne ľudí zastrašujú, že tí, ktorí podpisovali, sú súčasťou akéhosi podvodu a že tí budú stíhaní alebo tí budú obviňovaní. Hej? Takže čudujete sa ľuďom, že veľa z nich povie v takejto náhmatkovej akcii o 10. večer, že nie, ja som nič nepodpisoval. A nehovorím o tom len o ľuďoch ako študentov, hovorím o starších ľuďoch, ktorých dojdete o 11. nosiť. Niektorí ľudí dvakrát sa pýtali, ráno a večer. My máme asi, dneska sme na tlačovke používali koľko? Asi 10 alebo 11 konkrétnych príkladov, ktoré vám vieme predložiť, že čo sa udialo, kde, v jakých obciach
o koľkej hodine a jak to prebiehalo. A ako sa pýtali mŕtvych? Alebo ako sa majú pýtať mŕtvych? Alebo ako sa mŕtvi dostali vôbec na váš... Ešte raz, my sme vyzbierali podpisy a odovzdali sme ich na ministerstvo vnútra, ktoré ich preverilo a zaregistrovalo stranu. Na to je ministerstvo vnútra, aby preverilo na základe evidencie, ktorú má ministerstvo k dispozícii, či tie podpisy sú v poriadku alebo nie. Preto sme ich odovzdali 15 000, aby tam bol dostatočný priestor na to, že pokiaľ nie všetky podpisy sú v poriadku, aby tam stále bolo dostatočne veľa. Hej? 15 000 voči 10. Keby nás odmietli s tým, že tie podpisy nie sú v poriadku, neboli by sme prvá politická strana, ktorej sa nepodarilo zaregistrovať, lebo neprešla touto kontrolou. Takže postupovali sme v zmysle zákona, urobili sme všetko, čo zákon vyžaduje, boli sme riadne zaregistrovaní po kontrole ministerstva vnútra, zúčastňujeme sa volieb. 10 dní pred voľbami policajný prezident spustí akciu 1000 policajtov krížom cez Slovensko s odôvodnením, aby ľudia vedeli. Sa pýtali tých ľudí, ktorí pre vás zbierali tie podpisy na nejaké podozrenia? My samozrejme sme sa pýtali vo všeobecnosti, že čo sa deje a dostávali sme spätnú väzbu od našich podporovateľov a od tých, ktorí buď podpísali, dostali sme samozrejme aj spätné väzby od ľudí, ktorí tvrdia, že nepodpisovali. Máme v tom asi presne rovnaký neporiadok, ako či už médiá alebo policajný prezident bude mať po takomto spôsobe vyšetrovania. Takže podľa nás naozaj to dôkladné vyšetrenie je potrebné, ale má to byť dôkladné, metodologicky správne vyšetrenie, z ktorého dostaneme dôveryhodný výsledok. Ak nemáte ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne za vašu časť. Ďakujem, že ste mohli takto večer prísť. Keď len tak ako na záver, keď už sa bavíme o pánovi prezidentovi policajného zboru, pánovi Spišiakovi, tak ja som sa teda včera zúčastnil tlačovej diskusie s pánom Matovičom a možno by pán Matovič mal na detektor lží posielať pána Spišiaka s dvoma otázkami, že či je táto policajná akcia politicky motivovaná a či robí pre jednu gorilu zo stolom naftu. Možno by sme mali zaujímavejší život. Ďakujem pekne. Už keď ste začali tak ocínať. Ja si myslím, že vy ste úplne schopní dosledovať túto líniu rozmýšľania a uvažovania, ktorú robíme. A sú to konkrétne otázky. Nemyslíme si, že detektor lží je nástroj, ako v tomto štáte robiť politiku, ale keď už sa pán Matovič obrátil na nás, aby sme to urobili, myslím si, že kľudne sa môže obrátiť aj na pána Spišiaka. Ďakujem pekne.